Mať iba perfektnú firemnú web stránku a nič viac je ako mať krásnu reštauráciu, ale prázdnu, bez hostí, hovorí muž, ktorý je dnes majstrom digitálneho marketingu. Svoju kariéru začal v 15, neskôr bol na významných pozíciách vo veľkých firmách a dnes učí druhých, ako si vybudovať vlastnú značku. Ako k tomu môže pomôcť sociálna sieť LinkedIn a kto sa môže považovať za kvalitného marketéra. O tom sa dnes budem rozprávať s marketingovým expertom Lukášom Bednárom. Vysledujete reláciu Len peniaze nestačia. Vítajte. Lukáš, ahoj. Ahoj, Katrin. Prajem ti pekný deň. Som rada, že si tu, lebo si naozaj veľmi inšpiratívny človek, ktorý za tých už celkom dosť rokov veľa dosiahol, ale ty si začal už v 15, ako som spomenula v úvode. Prosím ťa pekne, ako sa v 15 dá vôbec začať s nejakým profesným, kariérnym a dokonca úspešným životom? Veď chalani v tom veku na iné veci myslia. Či? Ty si bol iný? Nebol som úplne, že iný, by som povedal, ale v zásade takisto ako aj ostatní rovesníci v mojom veku, tak mal som iné záľuby, samozrejme takisto súkromné, typu bicyklovanie, chodenie na party a podobne, takže bol som úplne, že štandardný, by som to nazval, chalan v tom veku, ale v zásade okrem toho som mal veľmi veľkú zvedavosť. A tým, že otec mal rodinnú firmu už niekoľko rokov, tak som sa rozhodol, že cez leto by som sa naučil niečo, čím by som mu vedel pomôcť v podnikaní. A kúpil som si takú veľkú knihu o programovaní, ktorú som ešte doteraz nedočítal, ale rozhodol som sa, že nejakými materiálmi a podobne, ktorých v tej dobe bolo síce menej na internete, tak vytvorím web stránku. A podarilo sa mi vytvoriť web stránku, niekde ju mám aj uloženú, keby som ju ukázal, tak vyzerala hrozne, ale fungovala. A toto bolo na tomto krásne, že tá zvedavosť, odvaha a možno intuícia k niečomu takémuto ma teda posunuli tam, že som vytvoril tú web stránku, ale ako si aj spomenula, tak mať web stránku nestačí. Je to aj v dnešnej dobe tak, to sa nezmenilo, ale bolo to aj tak vtedy. Je to ako by ste mali reštauráciu alebo obchod, kde nikto nie je. Čiže snažil som sa nájsť potenciálnych zákazníkov a návštevníkov webu a potom som sa dostal samozrejme k digitálnej reklame ako Google a iné systémy. Vieš, ale to bolo dávno, to bol nejaký rok 2007, 2008, možno aj kúsok skôr, keď si ty do tohoto išiel. Čiže ty si musel v sebe mať nejakú vieru v ten digitálny marketing a vôbec v sílu toho internetu už vtedy, hoci to bolo ešte dosť tak na začiatku. A čo ti dodávalo vlastne tú vieru, takú víziu, že to pôjde? Lebo ani otec ti až tak veľmi neveril a ty si do toho investoval vlastné peniaze z prasiatka, ktoré si mal našetrené. Presne tak. Vlastne prvé peniaze do digitálneho marketingu som investoval zo svojich peňazí, keďže otec, a mne sa nepáčilo, že otec vlastne investoval, keď to môžem povedať, tak 5 000 korún v tej dobe za malý štvorček v printovej reklame, alebo teda v printovom médiu. A v zásade pri týchto online platformách stačilo investovať, bolo to v zásade okolo 1000 korún, ktoré som dal do jedného systému reklamného a druhého. A áno, boli to peniaze z prasiatka, ktoré som v tej dobe ako 15-ročný chalan mohol využiť na iné veci, na nejakú kofolu a podobne. Ale zase rozhodol som sa takto. Ja si osobne myslím, je to veľmi dávno. Ťažko sa mi už možno hľadá aj, že prečo to bolo, ale priviedla ma tam zvedavosť. Rád sa o veci zaujímam a nemal som ani nejakú kryštálovú guľu, že som vedel, že to pôjde. A v zásade bola to taká automatika, že tým, že sa vytvorila web stránka a nikto tam nechodil, tak som mal tú zvedavosť, že ako tam priniesť tých ľudí. Čiže úplne by som povedal, že nejaký prirodzený vývoj toho, že som niečo začal a zaujímal som sa o to viac a počúval som, alebo teda vnímal som expertov v tej oblasti, aj zo zahraničia a podobne a vyskúšal som si niečo. Na konci dňa som mohol strátiť tie peniaze, v tom veku teda nie malé, ale rozhodol som sa tak. Áno, ty si mal ešte v sebe možno, že to detské, ty si sa stále ako keby hral, ale už si robil vážne veci. Ale čo ti otec povedal potom, keď to vyšlo a bolo to úspešné? Tak samozrejme bol veľmi rád, lebo videl, že oproti konkurencii a podobne mu extrémne narástli počet volaní a podobne, takže najprv rozmýšľal, že odkiaľ to je. Alebo teda mal samozrejme aj viacero reklám inde, ale bolo to niečo nezvyčajné oproti predtým dobe. Takže keď investoval fakt peniaze iba do štandardných médií, čo bolo teda zaujímavé, že presne videl aj on ten výkon a zmenilo sa aj tá dôvera v to, čo robím až do dnešného dňa teda, keďže ma považuje stále a nemá žiadnu marketingovú agentúru. Od roku 2007 stále robím pre otcovú firmu marketing. Takže je to aj taká dôvera, že nie je to len vzťah otec a syn, ale sme aj vlastne business partneri v určitom duchu, sa dá povedať. Takže
Veľmi sa mu to páčilo, samozrejme bolo vidieť, ako biznis rastie a komu by sa to nepáčilo, aj ako 15-ročnému, ale aj ako otcovi, ktorý teda vlastnil rodinnú firmu. No ale odvtedy už uplynulo teda tých 17-18 rokov, vedel by si to aj nejak tak zhodnotiť, porovnať, že čo sa za tie roky zmenilo, určite veľmi veľa vecí, ale možno takú tú podstatu, že aké to bolo vtedy a aké je to teraz. Teraz asi si sa tomu všetci rozumieme už, alebo tvárime sa, hej, že všetci rozumieme tomu digitálnemu marketingu. Toto je veľmi zaujímavá otázka, lebo zmenilo sa toho na jednej strane podľa mňa veľmi veľa a na druhej strane nič. A povedal by som to, že tak ako som ja riešil v tom roku 2007 teda otázku, kto príde na web stránku, tak aj momentálne je to paradox, sa stretávam s tým, že veľa firiem rieši, áno, máme web, niečo nám ide, nejak nám to funguje. A je to veľmi dlhá doba, čiže zmenilo sa veľmi veľa informácií ohľadom toho, že máme dostupné informácie, máme skúsenosti, máme tu trh, na ktorom pôsobí veľmi veľa agentúr. Myslím, že keď som si pozeral posledné dáta, tak v rámci Google Partners programu je tu 161 digitálnych agentúr na Slovensku certifikovaných, čo je veľmi veľké množstvo, ktoré sa teda zmenilo proti tomu obdobiu predtým. Ale stále mám pocit, že ľudia sa tvária, aj biznismeni, že rozumejú tomu, ale veľmi ťažko si dajú poradiť. Čiže, ako hovorím, zmenilo sa veľa na jednej strane, ale zároveň sa rieši ten istý problém. Z toho možno odborného hľadiska si osobne myslím, že ja som to mal v tom ľahké, že keď som začínal, tak PPC, SEO a všetky tieto digitálne kanály boli veľmi jednoduché. Že keď som ja spravil nejakú prácu, keď to porovnám za 1-2 hodiny v tej dobe, kedy tá konkurencia nebola taká vysoká, tak na druhej strane to malo veľký skok, veľký effort na tie výsledky. Momentálne, bohužiaľ, ten istý človek v rámci SEO oblasti potrebuje na to zamerať niekoľkonásobne viac, aby dosiahol aj o dosť menší výsledok. To je jeden možno taký faktor a v rámci aj reklamy PPC stačilo nastaviť niečo, nejaké tie základy a fungovalo to. Jednak konkurencia tam nebola, na druhej strane dnes, keď si zoberieme, tak každá aj menšia firma rieši takéto niečo. Čiže ten trh je veľmi konkurenčný. Áno, ty si povedal, že ty si to mal teda možno jednoduchšie, pretože to bolo dávno, ale ono je to také diskutabilné trošku, či ozaj jednoduchšie, lebo áno, možno ten svet tých technológií bol trošku jednoduchší, ako je teraz, ale zase ty si musel mať väčšiu odvahu, lebo si išiel do niečoho, čo tu vtedy nikto nerobil. Takže by som bola trošku opatrná možno v tom, že si to mal jednoduchšie. Ja teda hovorím, myslím, že vôbec nie. No ale ty si človek, my sa ešte vrátime k tomu, že ako tie sociálne siete, špeciálne LinkedIn, ako môže pomôcť biznisu a ako s tým pracovať, ale mne to nedá. Ja sa ešte musím vrátiť k tvojmu príbehu, lebo ty si potom, ako si tomu otcovi v tých 15 vyrobil tú stránku, tak už si sa tomu začal venovať a ty si mal nejakých 18 rokov a už si spolupracoval s veľkými firmami, bol si úspešný, mal si aj peniaze, čo tvoji rovesníci možno nemali a ty si to ale tajil pred nimi. Prečo? Chcel som byť stále ten istý Lukáš. Ja teda pochádzam zo Smolenska, môžem povedať, chcel som byť stále ten Lukáš zo Smoleníc, ten istý, proste nehrať sa na niečo, aj keď pracovne sa mi veľmi darilo. Čiže možno to bol skôr strach z toho, aby ma nevnímali nejako inak, aby mi to ego nezrastlo a podobne, keďže presne v 18-ke robiť pre najväčších zadávateľov na trhu je jednak veľmi, veľmi skvelé. Na druhej strane, chce to takú pokoru, by som povedal. Veľmi som si to vážil a hovorím, chcel som sa stále vrátiť domov a byť ten istý kamarát, syn a podobne, takže samozrejme nejaký úzky okruh ľudí sa to nedalo tajiť pred rodinou a podobne, najbližšou, že kde by som chodil samozrejme každý deň tak do práce a čo som robil, som im nejak systémom nejak povedal, pochválil sa, ale nechcel som to nejako veľmi rozširovať. Čiže v zásade ja si osobne myslím, že nezmenil by som toto isté, potom sa to zmenilo roky na to, kedy už tým, že som sa stal obchodným riaditeľom najväčšieho média na Slovensku, tak už išli články kade-tade. No už to prasklo, už sa to nedalo tajiť viac. Už sa to nedalo tajiť. Takže, ale som na to hrdý. V zásade ja si osobne myslím, že treba, aj keď sú nejaké úspechy, brať to s pokorou. Každý sa nájde niekto doma aj väčšie úspechy, ale podľa mňa je to inaká inšpirácia aj pre druhých. Takže takto to beriem. Nemala by tam byť nejaká závislivá pochmútka, keď to takto poviem. Takže verím tomu, že určite pre druhých, keď niečo hovorím, tak verím tomu, že to berú inšpiratívne. Áno, no a teraz to vlastne robíš, pretože už v podstate robíš sám pre seba. V podstate, aby som to tak zjednodušila, učíš druhých ľudí, ako si majú vytvoriť svoju osobnú značku práve cez ten internet. No ale keď si tvoríme svoju osobnú značku, tak my musíme o sebe teda povedať nejaké veci, že kto sme a čo vieme. Čiže my sa musíme vlastne pochváliť.
A to nie je úplne jednoduché, keď má človek pozitívne hodnotiť samého seba, lebo má možno zlý pocit, že pred druhými bude vyzerať ako niekto, kto sa chváli a tomu v podstate vezme tých sledovateľov. Tak ako to bolo u teba, že ako to dokázať, že úplne tak čisto dať vlastne na tanier a na tú sociálnu sieť, treba na ten LinkedIn, v čom som ja dobrá? Možno si niekto myslí, že ja som to mal jednoduché, ale riešil som tie isté problémy alebo výzvy ako ostatní. Môj prvý status napríklad na LinkedIne som rozmýšľal niekoľko týždňov a pýtal som sa ľudí v okolí, v biznise a podobne, že či to mám pridať, čo by som tam mal zmeniť a podobne, aby to vyzeralo profesionálne. Na konci dňa tá odpoveď bola rovnaká. Pridaj to a začni. Čiže nebolo tam žiadne zmeny alebo slovosed, úprava a podobne. Jednoducho pochopil som to, že najlepšie je byť autentický, lebo presne aj v tej osobnej značke tá autenticita prináša to, že ja keď prídem na stretnutie s niekým, tak nechcem, aby ma vnímal predtým ako niekoho iného, čo sa niekedy môže zdať. Čiže za mňa si osobne myslím, že toto mi veľmi pomohlo aj okolie. No a čo sa týka tej otázky ohľadom tej propagácie alebo chválenia sa, mám veľkú výhodu, že som bol zúčastnený aj programu I'm Remarkable z Google, kde v zásade sa riešila táto oblasť. A zapamätal som si z tohto programu jednu dôležitú vec, že chválenie na základe faktov nie je chválením. Je to konštatovanie niečoho. Príklad, som Lukáš Bednár a mám 17 Google certifikátov. Na jednej strane sa to môže zdať ako nejaká chvála, ale je to faktografické, dokázateľné, takže tento program mi pomohol vlastne vykryštalizovať si, že áno, je to fakt, dokázal som to, som na tom hrdý a nemám sa prečo hanbiť to povedať. Možno by si niekto povedal, že tento problém riešime iba tu na Slovensku, ale je to celosvetový problém. V tomto programe boli zapojení ľudia z celej planéty a v zásade vo väčšej alebo menšej miere sa to týkalo každého jedného národa, dokonca aj takej Ameriky. Kde v zásade mali akoby ľudia, ktorí tam boli zapojení, výzvy, ako majú odkomunikovať seba samého a tie úspechy, pričom kultúrne sú založení na veľkej sebapropagácii, by som to povedal. Áno, ono je to aj taký vnútorný proces asi, lebo v podstate ty musíš mať nejakú sebahodnotu a nejaké sebavedomie, aby si dokázal o sebe hovoriť tieto pekné veci. A najprv to musíš mať a potom asi až to, že je to fakt. A ja mám nejaké certifikáty, nejaké tituly a najprv musím byť s tým ja OK a potom to tam som v úplnej čistote schopná dať. No, tak to vlastne, ako si už povedal, toto súvisí s budovaním tej osobnej značky, ktorá ale nestačí, aby to bolo iba na tej web stránke, treba do toho zapojiť aj sociálnej siete a máme ich viac, ale my dnes budeme hovoriť hlavne o sociálnej sieti LinkedIn, pretože tá je pomerne populárna stále viac na Slovensku, alebo teda povedz ty, ako to je na Slovensku, používame dostatočne LinkedIn? Ja si myslím, že áno, ono je to úplne prirodzené, že nie je tam každý zatiaľ. V zásade na Slovensku sa pohybujeme nejakých okolo 900 000 užívateľov, ktorí sú na LinkedIne v rámci Slovenska, pričom 200 000 je aktívnych mesačne, čo sú také nejaké faktografické dátové veci. Za mňa tá popularita rastie aj kvôli tomu, že mnoho ľudí vidí, tí, čo sme začali a ja napríklad niekoľko rokov dozadu publikovať nejaké statusy a podobne odborného charakteru a chcem vidieť, aby ostatní, alebo chcem prezentovať, aby ostatní videli toho pracovného Lukáša. Čiže to, čo som nechcel v tej 18, aby nikto videl, tak momentálne chcem prezentovať nejaké dáta, nejaké moje názory a podobne. Samozrejme môžu byť iné oproti iným, ale mám za to, že tá diskusia je veľmi, veľmi dôležitá aj naprieč nejakými odbornými témami. Takže osobne si myslím, alebo mám za to, že ten LinkedIn je stále ešte na Slovensku veľmi populárny. Malo by to rásť, keďže počet užívateľov z mesiaca na mesiac rastie a veľa ľudí začína tvoriť obsah. To je možno tiež dôležitá informácia, že na LinkedIn tvorí okolo iba 1% ľudí. Čo si vieme predstaviť. Znamená, že tam je ešte veľký priestor na to, aby aj ten môj obsah mal svojich čitateľov a sledovateľov. Presne. No ale keby si mal LinkedIn porovnať s tými ostatnými sociálnymi sieťami, ktoré ako nebudeme zavrhovať určite, aký by tam bol rozdiel? Ja osobne vnímam ten rozdiel v tom, že tá komunita na LinkedIn je veľmi doprajná. Niektorým sa to môže zdať až prehnane, že veľmi, napríklad konkurenti medzi sebou sa pochvália a podobne. Čo až také atypické v rámci toho malého Slovenska alebo malého trhu, čo sa možno na tých iných sociálnych sieťach až tak nedieje. Ja si osobne myslím, že je to aj kvôli tomu, že v zásade človek nereprezentuje len seba samého, ale má priradenú aj firmu, pre ktorú pracuje. Čiže ten istý človek sa inak vyjadruje za
na Facebooku, na Instagrame a inak sa vyjadruje na tom LinkedIne, keďže má tam toho nositeľa, že pre túto firmu pracujem. Čiže v zásade je to verejná osoba nejaká, ktorá priznáva aj tú prácu a podobne a možno sa tam komunikuje tým pádom trochu inak. Takže osobne mám za to, je krásne vidieť, robil som event cez leto LinkedIn Summer Networking, kde prišlo vyše 200 ľudí a tam bola jedna spoločná vlastnosť. Nebol žiaden program, žiadna agenda, žiadne prezentácie a ľudia začali medzi sebou prirodzene networkovať a chceli sa spoznávať. Čiže ak by som mal v offline svete spomenúť alebo pripodobniť, čo je LinkedIn, tak je to presne tento event, kde ľudia chceli sa spoznávať, napredovať, posúvať sa ďalej a podobne. Čiže takéto miesto. Vidíš, že to som sa presne chcela spýtať, že čo ľudia na tom LinkedIne najčastejšie robia. Tak v podstate si mi už teraz odpovedal, že oni tam networkujú, v podstate sa spájajú, connections sa tam dejú a oni vlastne hľadajú nejaké kontakty tam. Čiže to je tá najdôležitejšia vec z toho LinkedInu, tie kontakty, alebo možno potom aj nejaké vzdelávanie sa v nejakom novom obsahu, alebo hľadanie si práce. Či to je až tam niekde vzadu? Podľa prieskumu vychádza, že nejakých 15-16% iba si hľadá ľudí prácu, čo je zaujímavé, keďže niekedy tá platforma celá bola o tom, že bolo to akoby online CVčko, ktoré si človek dal von a v zásade bolo to jedine na hľadanie práce. Momentálne sa posledné roky teda zmenila táto pôsobnosť na to, že ľudia viac a viac jednak chcú si budovať ten osobný brand, aj keď sú v nejakých firmách alebo samostatne. Jednak teda, alebo keď to poviem na ľudí, čo tam chcú nájsť, tak je to presne to spájanie sa. Ten networking, tie kontakty, je to čítať nejaký obsah z branže. Napríklad ja sa snažím dávať nejaké zaujímavé dáta z oblasti, k ktorým mám prístup, spracovať ich a podobne, na čo ľudia reflektujú veľmi dobre, keďže považujú ma za toho odborníka v marketingovej oblasti. Ja zase si viem pozrieť nejakého odborníka v inej oblasti, takže to je taká druhá vec. A samozrejme, človek sa tam dozvie aj veľakrát o nejakých eventoch, konferenciách a podobne. Čiže ja si osobne myslím, a keď to aj hovorím na nejakých školeniach a podobne, tak ja považujem LinkedIn za odborné médium. Pripodobnil by som to k nejakému odbornému médiu, či ekonomického charakteru a podobne. Podľa prieskumu vychádza, že v podstate zhruba polovica užívateľov LinkedInu, 43%, to myslím bolo, tak tí majú tých prepojení tam okolo 500, čiže majú 500 nejakých sledovateľov. A ty hovoríš ale, že v priebehu 2-3 mesiacov sa ten človek môže dostať až na 1000 sledovateľov. A to ako je možné? Ako sa to robí? Je to úplne jednoduché. Je tam v zásade jeden faktor tam hrá do karát, že je to nejaké aktívne zbieranie si kontaktov, čo znamená, že mnoho z nás, a tak ako máme telefónne čísla rôznych ľudí v telefóne napríklad, alebo poznáme v rámci reálneho sveta mnoho ľudí, tak si ich iba prepojíme. Čiže nemusí to byť rodina, kamaráti, ale samozrejme nejakí pracovní kolegovia, bývalí kolegovia a podobne. Takže tá prvá fáza toho navnímania, že prepojím si ľudí, ktorých v reálnom živote poznám, je preto taká jednoduchá. A toto je celá alchýmia, to, že ako sa posunúť z tých pár connections do tých, dajme tomu, 1000, lebo ono sa to nezdá, ale ozaj, keď sa stretávame a mentorujeme aj ľudí ohľadom LinkedInu, tak táto prvá fáza vie vygenerovať až 1000 connections. No ale aby na tom LinkedIne som bola aj úspešná, alebo teda niekto, kto podniká s niečím a vytvára si teda ten osobný brand, tak musí tam predsa dávať aj nejaký obsah. Ty hovoríš, a sme vlastne hovorili už o tom, že len 1% ľudí vytvára obsah na LinkedIne. Dobre, teraz možno začne viacej ľudí vytvárať, lebo nejak tak zistia alebo uvedomia si, že bolo by to dobre pre ich biznis. No ale ako to robiť, lebo to sa tiež nedá robiť hociako. Musí v tom byť možno nejaký systém, tá autenticita, to je teda ďalšia vec, ale ako teda vyzerá dobrý post na LinkedIne, ktorý vie zaujať to publikum? To je veľmi dobrá otázka. Ja mám jednoznačnú odpoveď. Treba jednoducho začať publikovať, čo si myslíme, že chceme publikovať a v zásade hovorím aj na školeniach to, že reprezentuje každý seba samého. Čiže táto otázka je veľmi častá inak, že čo je dobrý status. Za mňa každý jeden je aj dobrý, aj zlý, záleží nielen na aké hodnoty dosiahne, koľko lajkov, koľko zobrazení a podobne, ale v zásade reprezentujeme seba samého a napríklad aj nejaký súkromný hodnotový status typu idem darovať krv, nie je to žiadna odbornosť, ale vyjadruje to nejakú hodnotu toho človeka. Čiže za mňa tento príklad napríklad uvádzam ako možno nejaký hodnotový dobrý, ale zase pre niekoho to môže byť, že nechce vidieť túto aktivitu. Čiže stále platí to, že každý reprezentuje seba samého, tak ako na iných sociálnych sieťach. Tu ešte reprezentuje teda aj toho nositeľa, toho pracovného ja, to pracovné ja.
Takže osobne mám za to, že akýkoľvek status, ktorý sa pridá, považujem v nejakej neutrálnej rovine, bez ohľadu na to, koľko lajkov, komentárov a podobne získa. Alebo možno také dôležité drobnosti. Neprezradil by si, že asi nie je veľa textu treba, lebo ľudia v dnešnej rýchlej dobe čítajú menej ako kedysi. Možno, aby to bolo viac štrukturované, alebo fotka tam možno nesmie chýbať. Statusy, alebo teda posty bez fotografie asi nie sú tak úspešné ako s tým obrázkom. Či? Určite, máš pravdu, sú rôzne typy, ako samozrejme dosiahnuť lepšie výsledky. Samozrejme, čo sa týka napríklad lajkov alebo nejakého engagementu v podobe komentárov a podobne. A sú to tieto praktiky. Ľudia samozrejme neradi čítajú v dnešnej dobe dlhosiahly text. Ale na druhej strane výsledky ukazujú, že aj tie dlhé statusy sú veľmi dobre čítané. Záleží, kto to napísal, záleží, o čom je ten status, záleží, či je to umelo dlho naťahované, alebo to je k veci písané. Štruktúra veľmi dôležitá, lebo predsa len aj dnes články v médiách skôr skenujeme, než čítame úplne, že vetu po vete, takže veľmi dôležitý faktor. Samozrejme, tá autenticita. To je veľmi dôležitý. Nejaký názor vyjadriť a nebáť sa vyjadriť svoj názor. Fotka veľmi dôležitá, samozrejme aká, video a podobne. Tých formátov je však na LinkedIn viac. Napríklad veľmi dobre tam funguje aj formát ankety, kedy človek sa pýta druhých a ľudia radi odpovedajú na nejakú tému. Samozrejme, malo by to byť k veci, niečo odborné a podobne. Môže to byť vytvorenie nejakého eventu, môže to byť hľadanie pozície a tak ďalej. Čiže tých formátov je tam viac, ale samozrejme, ako aj inde, tak ten algoritmus si vyhodnocuje napríklad to, čo mnoho ľudí nepovažuje za dôležité, že koľko času človek, ten recipient, trávi na tom statuse. Čiže neznamená to len, že koľko má lajkov a komentárov, čo možno my ľudia posudzujeme, že to je to najdôležitejšie, ale ten algoritmus si pozerá aj ten čas, ktorý na ňom strávi, bez toho, aby nejako interagoval. On si to vie dopočítať a v zásade prečo niektorý status je potom úspešnejší. Pretože ľudia, ktorí si ho sledovali, tak na ňom trávili veľa času bez nejakej interakcie. Keď poviem jeden príklad, ktorý mám za tým teda všetky moje dáta zgrupené, tak mnoho C-level pozícií nič nelajkuje a nekomentuje. A pritom sú na tom LinkedIne a keď sa s nimi stretnem osobne na nejakom meetingu, tak povedia mi rôzne veci z mojich statusov. Čiže oni majú prehľad, len my o tom nevieme. Čiže aj takto sa to robí, čiže netreba možno zúfať, keď tie moje statusy majú menej lajkov. To určite neznamená to, že sa tým statusom nikto nevenuje, alebo nikto si ich nepozerá. Ale ty si povedal pred chvíľočkou takú zaujímavú vec, že je možné tam dávať aj hodnotové statusy, čo už vlastne nesúvisí až tak veľmi s tou prácou, s tým biznisom. A ja som si vždy myslela, že ten LinkedIn, že to je také, že tam len ten biznis. Takže môžu tam ísť aj fotografie alebo statusy, ktoré sa priamo netýkajú tej práce alebo biznisu, alebo vôbec aký má LinkedIn názor, alebo teda tí užívateľia, keď tam niekto vešia fotky z dovolenky, alebo svoje deti, alebo svoje zvieratka. Aj také tam sa dá nájsť? Dá sa nájsť, videl som aj ja také príklady. Samozrejme, opäť zopakujem to, čo som povedal, že každý reprezentuje seba samého. To je jeden predpoklad. Druhý je ten, že samozrejme podľa výskumov vychádza, že takmer polovica ľudí nemá rado súkromné statusy na LinkedIn. Takže tí užívateľia sami sa vyslovili, že nemajú radi takýto typ statusov, presne z dovolenky. Predstavme si aj jednu vec. Ja dávam takýto príklad na školeniach. Ste v office a teraz si pozeráte LinkedIn pracovne. A na konci dňa vidíte nejakého kolegu na dovolenke. Tak boli by ste spokojná alebo nie? Samozrejme, vy ste v office v Bratislave a váš kolega je niekde pri mori a podobne. Čiže je to dosť také aj provokačné, by som povedal, z tohto pohľadu. Ale skôr ide o to, že samozrejme, jedna vec je názorová, druhá je faktografická dátová. Poznám mnoho ľudí, ktorí, a teraz nehovorím, že to je zlý príklad, aby to nebolo zle pochopené, mnoho ľudí, ktorí každý jeden meeting, alebo nejaké stretnutie, alebo konferenciu a podobne fotia a dávajú na LinkedIn. Pričom hodnota, podľa mňa, v rámci odbornosti je takmer žiadna, bo niekde som. Na druhej strane, keď si pozrieme štatistiky, tak aj ten obrázok typu zmena koláčiku niekde v podniku, v reštaurácii, tak má veľa lajkov. Čiže na jednej strane je tu paradox, ktorý sme si vytvorili, že polovica užívateľov nemá rado súkromný obsah, ale pritom ten súkromný obsah môže mať viac lajkov aj zobrazení ako ten odborný. Čiže možno, že je taká dobrá cesta možno to nepreháňať s tými osobnými postami a statusmi, ale možno len niekedy niečo dať a niečo, čo bude
naozaj zaujímavé a nebude veľmi provokačné. Alebo kto vie, ono je to vždy inak, človek si to musí asi aj vyskúšať, že ako to je. Ale čo ja viem už z minulosti a zo teda skúseností, že keď je nejaká kríza v ekonomike, tak najlepšie sa darí udržať firmy, ktoré sú tzv. Love brands. Ako sa dá vytvoriť takáto love brand? To je možno otázka na celú jednu diskusiu obrovskú, niekoľkohodinovú. V zásade mám na to taký pohľad, že každý by chcel. Samozrejme, každá firma by chcela byť ten love brand. Ono na konci dňa je zaujímavé to, že keď už sa vytvorí ten love brand, tak vytvára to aj také dva protipóly. A keď možno spomeniem značky ako je Apple alebo ako je YouTube, ktoré sú veľké globálne značky, tak samozrejme ľudia by si povedali, že ten love brand už z toho princípu názvu je, že všetci ho majú radi. Ale paradoxom je, že tak ako má veľa tých prívržencov doslova, ktorí bojujú za ten brand a sa im to páči, tak nepoviem, že také isté množstvo, ale na druhej strane má extrémne množstvo hejterov, ktorí tú platformu alebo tú značku neznášajú a sú proti. Takže ono je to také zaujímavé a v zásade ja by som chcel posmeliť možno ľudí, ktorí v tom personálnom brande si, nechcem povedať, že idú vytvárať ten love brand, ale sám mám za to, čo sa bavím s ľuďmi, ktorí sú top tvorcovia na slovenskom LinkedIne, podľa nejakých dát, ktoré bol rebríček zostavený za minulý rok, tých top 100 tvorcov, tak v zásade sme sa zhodli na jednej veci. Čím viac človek rastie personálne v rámci nejakej publikácie a podobne, tým viac má aj tých negatívnych spätných väziev, negatívnych komentárov a podobne. Je to nejaká prirodzená súčasť asi toho, ako človek napreduje. Ako sa s tým vyrovnávať? Ty si zažil niečo také? Ako sa vôbec vyrovnávať v tomto priestore sociálnych sietí s nejakou neprajnosťou? Cítiš ju aj ty niekedy? Cítim ju aj ja niekedy a mal som zo pár príkladov, že človek, ktorý v živote ma nevidel, nepozná ma na trhu, nevie moju prácu a podobne. Stalo sa mi to začiatkom tohto roka, tak na každý den status písal nejaký negatívny komentár. Pričom som absolútne tomu nerozumel a samozrejme, že ak už to bolo 3., 4., 5. status, tak mi to prišlo veľmi nefér, že osobne sa nepoznáme a je to na rôzne typy statusov, nie je to odborný nejaký lebo ja nepovažujem za negatívny komentár to, ak je diskusia k veci, že ja poviem nejaký názor a je tu nejaká oponentúra. To je za mňa úplne v poriadku a malo by to tak byť. Ale ak niekto vytiahne možno 0,1% z toho statusu, čo si on myslí inak a začne voči tomu veľmi, veľmi bojovať, tak to považujem za nefér v tomto prostredí. Za mňa, ako s tým bojovať alebo podobne, nie som veľmi zástanca toho blokovať tých ľudí, ale osobne zo pár ľudí takto aj ja mám v tom zozname, čo nehovorím, že je správne, nechcem nikoho motivovať týmto štýlom ísť, ale mám za to, že samozrejme, tak ako nemusím ísť s každým, a to je môj osobný subjektívny názor, s každým na stretnutie, s každým telefonovať a podobne, tak tiež mám právo osobné mať v tomto priestore nejakú takú ochranu mojej osobnosti a podobne, aj môjho stresového faktora samozrejme. A ako s tým ešte bojovať, tak ja sa pýtam napríklad ľudí, ktorí sú verejne známejší, čiže presne buď moderátori a podobne na trhu, veľmi známi, ktorí teda vedia, ako to riešiť, prípadne si zažili možno rôzne iné väčšie, nazvem to, že kauzy. Takže toto je možno otázka aj na teba, že ako sa s takýmto niečím vysporiadať, ale podľa mňa je to veľmi, veľmi individuálne, takto by som to skôr zakončil, že neexistuje nejaký, lebo každý sme inak nastavený, niekto to zvláda horšie, niekto lepšie. Ja sa snažím nad tým povzniesť, že túto myšlienku mi dal dobrú podľa mňa Filip Kuna, že toto sa mi bude stávať častejšie a že sa má na to absolútne vykašľať a vytesniť to v zásade. Možno robím chybu to, že zaujímam sa o to a ja si iba pokladám otázku, nie že aký je ten komentár, ale prečo. A to je možno to zlé. A tak zle. Keď sa tým nezaoberá človek možno príliš dlho, tak je to možno v poriadku, že aj on má nejakú takú akože sebaspytovanie, sebareflexiu, ale v zásade to, čo hovorí, že nedávať tomu nejakú príliš vysokú pozornosť týmto hejterským, možno rôznym vetám a komentárom, tak to je asi to najlepšie, čo človek môže pre svoje psychické zdravie asi urobiť. No ale moja ďalšia otázka je taká, že každý podnikateľ chce, kto má firmu, aby keď si dá niekto do Google vyhľadávania nejaké slovo, že tá jeho firma sa tam objaví prvá alebo medzi prvými. Dá sa? Ty si aj Google tréner, pripomeniem divákom. Ako sa toto dá dosiahnuť, aby
moja stránka a môj obchod, môj biznis bol na tých prvých priečkách v tom Google vyhľadávaní. Dá sa to vôbec? Dá sa to. Najprv by som však upozornil jednu vec, ktorú aj vnímam dlhodobo na trhu. Aj môjmu otcovi teda volajú rôzni ľudia, že s ponukou budete prvý na Google. Ja by som túto vetu poupravil. Žiadna garancia typu budete prvý na Google neexistuje. V zásade ono to funguje tzv. Aučným princípom, čiže nie je to, že vy si teraz poviete nejaké kľúčové slovo, ktoré si tam človek zadá a teraz budete vždy prvý. Ono to funguje tak, že v zásade na pozadí prebieha reálna aukcia, tak ako si predstavíme v tom reálnom svete, kde sa stretne dopyt a ponuka. Vy predstavujete v zásade človeka, ktorý si vyhľadáva napríklad auto nejakej značky a na druhej strane tu máme inzerentov, ktorí chcú byť zobrazení pri tom kľúčovom slove. Vo veľmi rýchlom čase, v milisekundách, prebehne aukcia, ktorá sa skladá z dvoch podstatných faktorov, keď to tak trošku zúžim, aby som nebol veľmi odborný, kde sa skladá samozrejme cena, ktorú ponúkate v rámci tej aukcie v tom biddingu, a druhá je score kvality. To score kvality je niekoľko stoviek faktorov, ktoré sú tam, možno poviem niektoré z nich, ako je rýchlosť stránky, ako je dobre spravené nejaké vyladenia a tak ďalej. Čiže v zásade tou celou akoby myšlienkou aj Google je, že keď si niečo hľadáte, tak by ste mali nájsť ten výsledok. Doslova by som to biblicky povedal, že kto hľadá nájde, a tak by to aj malo byť. Takže je za tým celá alchýmia. Keď to mám zhrnúť, tak je dobre si nájsť nejakého odborníka alebo kľudne aj sami s nejakým samoštúdiom vyskúšať nejaké veci, ak má na to buď firma alebo človek čas a v zásade vyskúšať. Lebo opäť, keď do toho dá daná firma iba zo pár eur, tak už si kúpi nielen tú inzerciu, ale aj tú vedomosť. A samozrejme, čím bude viac a viac rásť, preto tie veľké firmy majú veľké mediálne domy, veľké mediálne agentúry, ktoré sa tomu dennodenne tým ľudí venuje, aby to vyladili. Opäť je to skvelá vec, keď to zhrniem, že všetci to chcú, ale je to veľmi veľká oblasť, ktorá je tiež na samostatnú tému, ale ja prajem každému, aby sa tam našiel, keď chce. A na druhej strane by som ešte možno odporúčil, že nie je dôležité byť iba prvý. Niekedy aj druhé, tretie miesto je veľmi dôležité a možno aj lacnejšie oproti konkurentom, ale pritom stále veľmi dobré. Inak pravdu má, že ja nikdy neklikám na to prvé. Teraz som si uvedomila, že ja neklikám nikdy, kto vie prečo. To je také nejaké podvedomé. Nikdy neklikám na to prvé, ale až to druhé, tretie, štvrté a tak ďalej. Čiže možno je lepšie byť druhý, tretí. Lebo stále si na tom monitore a si v podstate tam v popredí. Ja to tak, keď môžem doplniť, osobnostne hovorím, že ja radšej budem posledný zo skupiny najlepších ako prvý zo skupiny najhorších. To má také osobné moto, keď môžem spomenúť. Áno, to je tiež pekná, veľká pravda. No, ale ty si spomenul, že je to celá alchymia, čiže možno by bolo dobré sa trošku aj vzdielať o tom, že ako ten LinkedIn funguje a ako mám s tým vôbec správne začať, ako mám postupovať, aby človek niečo nepokazil a potom to zbytočne nemusel opravovať. Čiže je dobré si možno doplniť to vzdelanie, že najprv si dať možno nejaký kurz alebo nejaký webinár o tom, že ako ten LinkedIn funguje a potom sa až do toho pustiť. A majú Slováci záujem o to? Alebo idú na vlastnú päsť proste hneď sami? Najprv som zodpovedal tú prvú časť otázky. Samozrejme je to veľmi individuálne. Ja odporúčam aj jedno, aj druhé. Že nie len si dať kurz, lebo v zásade je to nejaká teória stále a niekto vám dá veľa vedomostí, ale prepojí to s tou praxou. Takto by to malo fungovať vždy. To je môj osobný názor na takúto tému. V zásade na trhu funguje veľmi veľa projektov, ktoré keď si človek opäť vyhľadá na Google alebo si pozrie LinkedIn statusy, aj momentálne začína množstvo kurzov a podobne, kde sa ľudia môžu prihlásiť a podobne. Ja si osobne myslím, že stačí sa pozrieť aj na to, akí odborníci tieto kurzy vedú a som spokojný, že náš trh je síce malý, ale ja poznám extrémne množstvo odborníkov, ktorí sú na svetovej úrovni. Takže neodporúčil by som možno konkrétne mená momentálne, nechám to na posúdení každého jedného. Nemám ani žiadnu tabuľku, že títo sú dobrí, títo sú zlí, bolo by to veľmi nefér. Každému vyhovuje niekto iný, niekomu môžem ja, niekomu úplne niekto absolútne iný. Takže tak. A v rámci tej druhej časti ten dopyt v rámci firiem na LinkedIn a Google školenia je obrovský. Ja sám nestíham tieto školenia ani odpovedať na cenové ponuky, nie to ešte školiť. Preto som aj založil projekt, kde v podstate sa snažím spájať aj iných lektorov a školiteľov, ktorých ja si osobne myslím, že mám s nimi jednak dobrú osobnú skúsenosť, že každého osobne poznám, ale nie je to na tom vzťahovej rovine. Poznám jeho prácu. Takže preto som si vytvoril aj takýto nejaký projekt, kde v zásade viem odporúčiť ľudí
za ktorými si stojím, že viem ich dať pod svoju značku. Lebo na konci dňa, keď niekoho odporúčim, tak by to nemalo byť len poznám ho, ale viem, že tento je dobrý, lebo to jeho značkou, tam dávam aj tú svoju. Takú zodpovednosť trošku Presne. cítiš aj ty za toto. No ale podľa toho, čo hovoríš, tak to je veľmi dobré, lebo zdá sa, že teda slovenskí podnikatelia pochopili, že ten LinkedIn je pre nich dôležitý a môže im ten biznis zdvihnúť a tí, ktorí ho teda ešte nemajú a možno neuvažujú, čo by si im tak odkázal, prečo je dobré ho mať a dá sa aj povedať, že o koľko vie zdvihnúť biznis, lebo ja čo som mala aj v rozhovoroch rôznych podnikateľov, tak tam snad nie je ani jeden, ktorý by si nepochvaloval LinkedIn. Moje odporúčanie by bolo začať. V zásade presne snažím sa ním riadiť aj ja, preto poviem, že snažím, nie vždy mi to vychádza, lebo človek má tých nápadov veľa, aj tej dennodennej agendy a podobne, ale aj odporúčam vždy všetkým začať. Čiže nečakať na ten status, že publikujem ho o mesiac a o 2 a tak ďalej. Pri školeniach napríklad mám na poslednom slajde také zadanie, že do týždňa publikujte svoj prvý status. Lebo je to presne to prelomenie tých vedomostí, ktoré sa naučíš na tom kurze versus to, ako to v praxi aplikuješ. A to neznamená, že tí ľudia, teraz to poviem otvorene, aplikujú všetky vedomosti hneď v prvom statuse. Ono, samozrejme, nikto sa nenarodil dokonalý, takže tá prax veľmi pomáha. A čo sa týka toho podnikateľského prostredia, tak ja mám veľmi veľa caseov, kde alebo štúdií, alebo teda príkladov z reálnej praxe, kde LinkedIn veľmi pomohol podnikateľom. Možno by som povedal nejaké príklady, kde v podstate možno maličká firmička, ktorá má cieľovú skupinu architektov, tam našla obrovské množstvo architektov, s ktorými je momentálne vyjednaní ich produktov a podobne. Na druhej strane, aj keď som momentálne aj v tričku LinkedIn, tak by som trochu odstúpil aj ďalej z toho LinkedInu, že samozrejme ten LinkedIn vidíme, že rastie, je momentálne akoby veľmi na výslni, jemu prisudzujem veľká pozitivita, ja sám ho mám rád, preto o ňom hovorím, ale na druhej strane ja odporúčam určite nebyť závislý na jednom zdroji. A to neznamená teraz iba LinkedIn, to znamená aj Google a podobne, že vždy sa pri tých biznisoch rád pozerám na to a odporúčam nebyť závislý na jednom zdroji vo všeobecnosti. Ak môžem prezradiť aj vo svojom personálnom brande, tak nesnažím sa ho budovať, aj keď veľmi vyrástol na tom LinkedIne, ale aj v tom reálnom svete. A samozrejme momentálne chcem tiež pôsobiť aj na iných sociálnych médiách, rozširovať to v zásade typ napríklad, poviem nápad, ktorý mám tvoriť podcast už 2 roky a sám som nezačal. Takže aj možno taká rada pre všetkých, ale aj pre mňa zároveň začnime. A možno nedá sa všetko naraz, asi to treba aj robiť postupne, ale hlavne treba mať tú odvahu a v podstate chcieť a neodkladať to. Presne tak. Lukáš, tak ja ti ďakujem za všetky tieto informácie a znalosti, čo si nám tu odovzdal a prajem ti, nech sa ti darí, veľa úspechov ti želám. Ďakujem pekný deň prajem. Rozprávala som sa s marketingovým expertom Lukášom Bednárom. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.